Nazdar, nazdar, vitaj. Tentokrát budem odpovedať na jednu z vašich otázok, ktorá mi prišla na Instagram. A ak nemáš ešte odber, dole nájdeš link. A pokiaľ nemáš odber aj na tento kanál, prosím ťa, hod dole odber. Je nás tu už niečo cez 1000, takže ďakujem. Dnešná téma sa bude týkať lysokolíkov, konkrétne u modelov Nike. Ja som si na ukážku zobral práve Nike Tempo Legend, verziu teda SG Pro. SG Pro znamená soft ground, čiže ide o liso šroby alebo liso kolíky. Je tu kombinácia teda plastových štuplov a kovových štuplov. Za mňa čítal som, že tento model je na celoročné používanie. Ja by som bol v tomto veľmi opatrný, pretože ten model je fakt tak tvrdý a použiť ho na prírodnom tvrdom trávniku je podľa mňa hazard, pretože odídu ti členky, odídu ti kolena, fakt tá podrážka je tvrdá. A tento model by som bral ako nejaký sekundárny, pokiaľ teda nehráš prvú ligu a pred zápasom sa ti nepolieva trávnik. V tomto prípade nájdeš aj technológiu anti-clog. Tá slúži hlavne k tomu, aby sa bahno a šľaká tráva ti nelepila na podrážku. Čo je súčasťou každého balenia Nike? Musím na úvod povedať, mám tu napríklad elitné SG Pročka. Pri tomto modeli nie sú súčasťou balenia náhradné šroby, pretože tie šroby sú už tu nastalo zafixované. Ale viac menej 95% modelov, ako je napríklad aj tento, obsahuje Gimsek, kľúč na výmenu šrobov, náhradné šroby. Toto je veľkosť 15 a 13, na kopačkách nájdeš 11 a 13 veľkosť. Toto je v podstate verzia hlavne do tých extrémne blatistých? Ľudia otupejevia ju. Extrémne mekých terénov. A čo musím spomenúť, veľký pozor si daj hlavne, keď si objednáš tieto kopačky, dotiahni si tie štuple. No. A 99% prípadov je bez dotiahnutých štuplov a keď si to človek nevšimne, tak nejaký štupel neha na ihrisku a vzniká problém. Toľko skrátke o lysokolíkoch alebo lysošroboch. Ak máš nejaké otázky, smeruj dole do komentára, rád ti odpoviem, po prípade poradím. Takže za mňa všetko, vidíme sa na budúce. Čau!